Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. A zase. Nevadí. Tu je Luboš. A Jozef. Z Koloreda. Z Koloreda. Na 40-ke. Ja neviem. 60-ka. 60-ka? 40-ka cesta. 40. Ale 60 km. Tak, OK. A každý to svoje. 2070 metrov nad morom. Zase 2000. Ja neviem. Už tu začnete myslím, že tie výšky mám rád, že som nejaký trailista. Keď to bude takto ďalej, tak sa môžem prihlásiť do AŠK Inter, turistického klubu. Pozdravujeme, Peťo, kolega, aby som ťa nevymenil. No, my sme sa dlhšie neozvali, pretože sme mali také ťažšie dni. Ste videli to video z hraníc. Hop. Posunca. Ako doma? Tak. Pekná, že? To pozadie tu máme na plochu. Si môžete tak nás vystrihnúť a hoďte si toto počítače na pracovnú plochu. To sme sa ma neozvali, pretože ako viete, ono to ide takto hore dole, až to mám. Aj s nami to tak išlo. Aj s nami to tak išlo a ten jeden deň po tej prestávke obyňa ešte, čo sme všetko upratovali, bolo dobre, tak potom ja som sa tak psychicky zložil s tými psami a naozaj vyštartovali po mne traja psi. Som behol do protismeru, tam pick-upy na mňa. Takže to ma išlo roztrhať. Tak ľudia z pompy ratovali. Takže to bol taký zážitok, čo mi spomínam na je to prepomno rok 2008. Keď ma tí rottweileri pri Tesaloniki v Grécku, keď sme bežali s Maťom a s Peťou do Ázie, mi to pripomínalo takú moju traumu s obsou. Tak som bol úplne vystresovaný z toho. A plus sa mi nedarilo, bolo teplo, žalúdok som mal natlačený, takže to išlo z nohy na nohu, ruky mi začali opúchať. No proste, keď sa nedarí, tak proste už som chcel len spať. Prišli sme za Roosevelt, tam sme to nejak zalomili a také mestečko, asi, ja neviem, ja som uraziť, ale obchodiaky a nejaká škola tam bola, ale no neviem, prečo tam chodia ľudia, asi kvôli tomu menu, že tam pán Roosevelt, prvý prezident, či prvý, koľko to bol, ja neviem. Jeden z prezidentov, tak. Ktorý mali milión. Takže to bol deň. A potom ten ďalší deň sme začali šlapať. Ono to išlo celkom fajn, len to počasie nás naháňalo zase. Fučaris tam bol. Tak sme išli a snažili sme sa. Sme skratili a obyť našu prestávku. Sme išli v teple. A snažili sme sa, aby sme boli na tej hranici. Ešte včera, tak sme to dokázali nejaké pred 22. dokonca, to som bol rád. Chcel som zasvetla, aby ste to videli, ale chcel som. Nepodarilo sa, no. Prepačte. A v noci, keď sme išli spať, spali sme na tej tabuli, tak prišiel za nami Jack. Jedno z tých na Jemien. Už sa nám všetci pletú. A ďalší cyklista išiel z Kalifornie, odkiaľ, a tiež do New Yorku. Zo San Francisca išiel. Tiež, áno, mm-hmm. Zo San Francisca. Zo San Francisca tiež išiel. Tak bol nabalený, išiel, potom nás dneska dobehol. Áno. Dneska nás dobehol a zase predbehol. A my ho možno zajtra dobehneme. A zajtra ho zase dobehneme, lebo hovoril, že má pauzu v Craigu. Áno. Na jeden deň. Takže dúfam, že nás tam počká. Zlatý chlapec. Vyštartoval len 4 dní po nás. Hej, ale 3 dní mal niekde pauzu. Hej, v horách mal, hej, ťažké. Hej, on dáva okolo nejakých 80 mil denne, hovoril, že dáva. A fitness require, lebo už som kapu, tak potrebujem. On taký držať. Máme prestavočku na 60-ky, aby som ešte tých 20-25 km dneska dal. Dneska máme fučák 61. Tak kilometrov za hodinu. Ja viem, som počul, že má to mať tiež búrky na Slovensku a podobne aj v Čechách. V Maďarsku bolo tornádo. Sami sa ozvali aj z Floridy, že tam tiež trošku dusno máte. Takže držíme palce, musíme s tým počasím. Sme to urobili, tak musíme to vydržať s tým teraz. No. Chcem sa opýtať tak, že čo ťa napadne, keď poviem Utah? Na to si gáte Utah.
Čo ti napadne ako prvé? Čo mi napadne ako prvé? Že ani neviem. Ne, boli sme tam dávno. Rozpúčené cvrčky, všade ste cvrčky hej. To je čínsku štvrť, jak tie malé pirátiky, či čo to hádzu, tak pukajú krásne tie cvrčky. To je strašné. To je more, to je normálne červené pásy sú na cestách, také vyhoreté. A potom kopce a potom napadne strašné teplo. Hej. Tam okolo toho Slaného jazera, čo sme vyšli. Jutak ten bol horúci. A je aj ten... UVčko silná. A Jutak ho napadne vlastne ten vlastne Jeremy, ten cyklista Lemington. Mhm. Tam bol tieň, tam bol chladok, tam bol dobré odpočívadlo. To dve odpočívadla, ten Memorial Park niekde. Mhm. Potom Salt Lake a... A hento Lemington. A kopce, a kopce, a prieria, a kopce, a púšť, a vietor. No, ale tak ľudia tam žijú, tak... A išli sme cez tie vykopávky, tam to je dinosauria na Národný park, kde sú všetky tyrannosaury, ktoré sú v tých múzeách anglických a amerických a Washingtone, tak to sa tam v tej časti, v tej hornej časti vlastne ponachádzalo. Takže zaujímavé, no. My sme sa s takými nejakými maketami odfotili. Hej. Tak nebolo časť sa pozrieť na tú vyhliadku, či čo to bolo, ten monument. Lebo človek nevedel, kde to je a koľko sa zdrží. Negatívne z Utahu mi napadá tie cesty. Táto šestka, proste ten Maiton, po Roosevelt. To je ten Jeremy hovoril, že guys, že huge traffic. A ja hovorím, jasné. To som nezažil. Krajnice 0, 0 že 0. Krajnice 0 a proste betón, dvojité prívesy, traky, proste auta, tam išli úplne po tráve, proste si tam fúkali tých 75, čo asi ja tam koľko, 110 to je? To nie je viacej. Je. Ale je to proste to bolo o život, to bolo strašné. Tam bolo také, že vlastne... To bolo okolo 60 km. O 8 ráno to začalo nejak a do nejakej 7-8 večera non-stop, proste to bez zastávky. A to stále, to nie že akože v nejakých vlnách, alebo že z práce do práce, to furt, toto proste furt išlo, že hučalo to. Asi v tej časti to je jediná spojnica, ktorá je na mesto Highway. A samozrejme dva pruhy tam, takže pecka. Takže sme radi, že tu máme za sebou celý Utah. Uh-huh. Ešte tieto hory dá a bude pokoj. Colorado, to bude prdel, pretože toto máme taký high point, taký, že ideme úplne. A mali by tam, sme tam aj horské prechody okolo 3200, 3500. My nemáme reťaze, nevadí. Anyway. A ty to tiež nemáš tieto snehule. Už mám vydraté. Budeme meniť o nejakých 200 km. No. Čapáky. Ale sa dobre vyžalo. Máme novinku, nainštaloval čísla na auto. Áno. Už každý priebežne, denne, cez deň mením. Takže... Ja sa tiež divím, že dlho kilometra som robil, že som zresol do ptere. No. Dobre počítadlo. Ďakujeme Miško. Miško urobil takú štatistickú tabuľku. Ja neviem, kde to je zavesené, ale niekde to asi bude. Poprosím ťa, Miško, ak to niekto zavesť na stránku alebo na Face. Tam je, že koľko kilowattov, koľko kilometrov do cieľa a teda, aké prevýšenia. Veľmi pekné to je. Som to videl, len asi, aby to ľudia našli niekde, tak to bude fajn. Ako ste videli, my máme tie... A ak, ja hovorím s tou stravou, ak mi vie niekto potom do toho WhatsAppu napísať, a možno ma už takým ste mi poradili, že ak to s tou stravou spojiť, ak nie, kto má Sunta, kto má aplikáciu, tak tam ma nájdete pod Josef Reichl, pod Extreme Runom a tam ma môžete followovať, tam sú všetko, čo tam vidíte, mapy, koľko prestávok, aká rýchlosť priemerná, všetko je tam, každý kilometer, takže nájdete tam. Otázky kľudne napíšte. Ja. Takže... A dneska máme po obede oblačík. Mhm. Aj včera sme mali zatiahnuté. Áno.
Včera tiež bolo zatiahnuté. Dneska by som sa aspoň tých 82. A tu ťa pustím dole kopcom. Áno, tento malý, tento padák, že to môžem skočiť. To je, ak teraz akurát sme hore a som hovoril, že na navigácii to ukazuje tie prevýšenia, keby teraz túto skočil zo skaly. Takže... Ideme 16 km na to hore a teraz som na 2 km dole. To je ako keď idete na Grossglockner, smer na Heiligenblut, šum, dole, vertikál. Jaj. Dobre, pozdravujem vás, tak prepáčte, že sme sa neozvali, ale boli sme naozaj. Ďakujem za podporné slova, ďakujem za reakcie. A čo sa týka tých zvierat, ja som si to čítal tú otázku, ďakujem. Tých zvierat, štrkáče, áno, videli sme štrkáče. Ono máme tu naozaj, ad jedna, oni sú rôzne farby, to som úplne tušil. Je tu asi 6 druhých štrkáčov. Oni sú ako asfalt. Oni sú ako asfalt, keby nerobili tým trr, tak už trr to mám v nohe. Už to nosíš so sebou. Už mám takú onu. Akože, nie je to sranda, ono je to rýchle, to je ako blesk. To je proste bez šance. Keby sa rozhodol, tak som rozhodnutý. Tak už som nemusím si niekde. No. Tak pán Boh dá. A iné hávede, medvedíky čistotných, to sme videli tak. Alebo srnky. To je háveď, no tak. Ale ten medvedík čistotný to fakt vyberal podky, kámo. To už nechcem na dvore. Ale tie srnky, srny, lane. Soby. Mm-hmm. Až to tiež majú. A zatiaľ... No, problém bol dneska, zase sme išli pomaly do obeda, ešte sa k tomu vrátim. K tým depkám. Zase ma to chytilo na 2 hodiny. Áno. Hej, došla jedna pani a zastavila pri mne. Ja som išiel tak, že Jožko išiel napred a zastavila oproti idúca, že teda, že mám povedať Jožkovi, že behajú tu divé psy a niekoho to tu roztrhalo, takže si máme dávať pozor, že je to veľmi nebezpečné chodiť po krajnici, takže som mu pridal. Moje fóbie na psy úplne paráda, tak som zobral ten jedalenský nožiček, čo máme, ten kuchynský nožiček a hovorím, že keď nájdem nejakú ešpezetku, tak si obalím ruku, že nech si kusne do toho hliníku. No, takže najbližšie väčšie mesto ideme kupovať, potom sme si vygooglili pepper spray. Takže pepper spray na medvede. Zoberieme na medvede, lebo... To nám Jack poradil, on mal tiež na tom bajku mal, že hovorí, že tam do toho Colorado, že to proste bez sprayu, že to úplne šialené. Je to fajn, lebo... Colorado Springs a tak. Lebo tým odoženie sa s tým aj medveď a odoženie sa s tým aj psi, lebo tie klasické, čo sú na psi a na ľudí, tak zase tam je ten malý obsah tej látky, takže to by moc nepomohlo a má to krátky dostrek, takže najbližšie ideme zháňať sprej na medvede. Až zajtra na obed a možno aj práčom. No, to by bolo už fajn, zase. A budeme v tom meste, ktoré sa volá... Craig? Tak. A ono je momentálne ďaleko, takže zajtra by sme mohli na obed kvôli jednej, ak pán Budá, no, ak sa mi teraz večer dobre pôjde. 80 km. Bolo. No, hej, kedysi, teraz možno 76. Takže, no skôr asi tam budeme spať, by som to tak povedal. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Je to teraz také divoké, hlavne to počasia, tie hory, takže tie brzdia trochen. Jo, takže ideme bojovať zase ďalej. Ďakujem, že tam ste. Dobre. Dáme obrázky na face nejaké. A... Hej, dneska som fotil zase. No. On dáva tak priebežne a ja vždy urobím, ja to dávam cez Insta, dávam to, on sa to automaticky preklopie do toho Xtreme Run na face. To však ja tiež niečo sem tam dám na Instagram. A popri tom ešte. A ja dávam na svoje vlastne, na svoj profil na Facebooku a dávam tam Jožka vlastne do tohto, do spolupráce. A každý štát tam dávam. Včera som dával Utah, či dneska.
A máme nové ešpezetky. Áno, áno. Hej, môžeme ísť tankovať zadarmo na pumpu. Budeme šrobovať. No. Bohužiaľ, tuto to nejde. Musíš najprv zložiť kartu. Neho sa reží. Áno, to sa tankuje naopak ako u nás. Hej, najprv zaplať, potom tankuj. Tak, tak. Takže tak. Dobre, tak vidíme sa zajtra. Dúfam, že ste nezaspali. Keď zaspali, tak to pozerajte to ráno. Dobre, čaute. Ahojte, pa, pa.